Zeleň patrí k rozhodujúcim faktorom kvality života v meste. V Ružomberku má zeleň svoje nezastupiteľné miesto. Dotvára mestský priestor, slúži na existenciu a regeneráciu iných zložiek a preto by jej rozvoj mal byť rovnocenný s rozvojom ostatných funkcií mesta. Samotná poloha mesta v kotlíne je tak špecifická, že takmer všetko, čo tu doprava, priemysel a domácnosti vytvoria, v našej doline zostáva. Je preto aj na nás, občanoch, aby sme vnímali funkciu a dôležitosť zelene v okolí nášho bydliska. Mesto bez zelene je mŕtve a každé mesto by malo byť oživené niečím zeleným, stromami, trávniky. Čím viacej zelene, tým je viacej života tam, tým je viacej bioty, väčšia biodiverzita, keď je pestrejšia tá zeleň. A človek to potrebuje. Aj ten človek, ktorý je nezainteresovaný na prírode, že ju nevníma tak ako prírodovedec, hej, spev vtákov, vôňa stromov, šum lístia, alebo nejaké kobylky, ktoré v jeseni cvrlíkajú, tak zistí, že keď bude v nejakom bloku, kde neexistuje zeleň, že sa bude cítiť psychicky zle a bude to mať na neho psychické poruchy. Čiže ak môžeme, tak v tej meste doslova preplňme tie sídliská zeleňou, malými stromčekmi, trávnikom, veľkými stromami, aby ten človek tam zostal v tej prírode, pretože keď si tú prírodu vyduríme ešte aj z mesta, tak už neviem si predstaviť, ako tam dokáže človek fungovať. Už nebude človek prírodný, ale odprírodnený a taký nemá dlhé trvanie, pretože odborníci zistili, keď sa malé deti nehrávajú s dažďovkou, keď sa nehrávajú so slimákom, keď sa nehrávajú s mravcom, tak v dospelosti trpia vážnymi psychickými poruchami, keď ich necháme hrať sa pred internetom, PlayStation a neviem čím, pretože lepšie je pre mamu nechať ho v čistote celý deň, nemusí ho 4-krát preobliekať, lebo nestúpi do mláky, neodlomí si nejaký lístoček z stromu a nezašpiní si nohavice, ale potom to bude s nami zle nedobre. Pre každého človeka je dôležitá funkcia dýchania. Pre dýchanie je zase dôležitá čistota ovzdušia, aby náš organizmus dostal dostatočné množstvo kyslíka do svojho tela. Znečisťovanie životného ovzdušia je veľkým problémom, hlavne v týchto priemyselných mestách, pretože dochádza k veľkému množstvu, dostáva sa do vzdušia veľké množstvo emisí. Okrem toho v tejto lokalite prechádza aj veľké množstvo aut, čiže tých výfukových pár a plynov sa veľa dostáva do vzdušia. To všetko zhoršuje vlastne to naše životné prostredie. Tak už v Láni mesto zadovážilo novú účinnejšiu techniku, 5 nových zametacích a polievacích aut. Obnovili sme aj polievanie všetkých ulic v meste, čo by malo zamedziť prašnosti. Na čistenie a polievanie ulic sme vyčlenili z mestského rozpočtu oproti minulému roku o 20 000 eur viac. Okrem toho pribudla na sídlisku Klačna a na Žilinskej ceste aj nová zeleň. Hlavné zdroje znečistenia sú doprava a priemysel. Samozrejme sú to aj malé zdroje znečistenia, a to sú domácnosti, v ktorých sa kúri uhlím alebo drevom. Tie tiež vyprodukujú 25 tón pri dreve a 6,5 tony pri uhlí prachových častíc. Cez mesto Ružomberok denne prejde okolo 30 000 aut, takže aj toto je dôvod toho, že mesto je prašné. Môj pohľad a názor na množstvo a kvalitu zelene v Ružomberku je asi taký, že Ružomberok už samotnou svojou polohou leží v zeleni. Dookola máme množstvo zelene. Samotné mesto, keď si ho pozrieme na nejakých leteckých snímkach pri pohľade z hora, tak vidíme, že zelene v meste má skutočne dostatok. Samotné centrum mesta sa dá poriešiť tam, kde sú vydláždené plochy a ktoré neposkytujú priestor na výsadbu zelene. Sa dajú poriešiť samozrejme zeleňou v nádobách, v kontajneroch, ktorá síce neposkytuje možno taký dostatok horúci letný dostatok tieňa ako strom, ktorý tam normálne rastie. Ale toto je problém všetkých miest, takže na toto sa rôznia názory, ale to teraz nechcem riešiť. Naše mesto je špecifické tým, že máme tu istý priemysel, ktorý nám spôsobuje dosť veľkú prašnosť, že patríme k jedným z najprašnejších miest na Slovensku. Potom tým, že nám tu chýba východný obchvat diaľnice R1, ktorý možná raz bude existovať, ale momentálne celý tranzit sa presúva z juhu na sever cez komunikáciu 159, takže Bystrická cesta, ktorá je touto komunikáciou hodne s tým trpí a tam tej zelene skutočne nie je dostatok a bolo by potreba ju zintenzívniť. No, takže tam v
v Ružomberku vidím ako deficit zelene na tejto bicyklistickej ceste ako obzvlášť. V prvom rade na otázku, že prečo niektoré stromy v meste sa vypilovali alebo robili sa nejaké úpravy, to má viacero svojich príčin a určite každé jedno vypilenie stromu podliehalo tým zákonným podmienkam, ktoré bežne na Slovensku platia, to znamená platia aj u nás. Samozrejme za každý jeden vypilený strom, ktorý nejakým spôsobom muselo odstrániť mesto, sa robila ďalšia výsadba. Či už je to celá tá ulica Zárevúca alebo podobný popri Revúce a tak ďalej. Nemyslím si, že tá situácia, čo sa týka zelene, je v meste katastrofálna. Nie je to betónová džungla, ako nazývajú niektoré časti niektorých miest. Na druhej strane my už aj polohou to mesto máme v zelení, lebo je v doline a je v podstate zasadené medzi horami, a to znamená, tá zeleň tu je. A nakoniec aj mestská zeleň existuje a my každoročne dávame niekoľko desiatok tisíc eur práve na úpravu tejto zelene. Takže zeleň tu je. Druhá vec je, že môže ich byť tej zelene viacej. Samozrejme, s týmto sa nedá nesúhlasiť. S tým, že chcem povedať, že napríklad jeden z takých zásadných dôvodov, prečo sa niektoré stromy odstraňujú, je aj ten, že niekedy tá výsadba nebola riadená. Niekedy v podstate vždy, keď vznikol nejaký dom, aj obytný napríklad, no tak ľudia, ktorí sa prisťahovali do toho paneláku, si tam posadili nejaké stromy, no ale za tých 20-30 rokov tie stromy a najmä koreňový systém týchto stromov začal vážne ohrozovať samotné budovy. Museli sa robiť rôzne prerábky vedenia, či už kanalizačného alebo vodovodného, pretože ten koreňový systém takedy veľmi ťažko napádal štruktúru tých domov. Takže toto je jeden z takých dôvodov. Aj napriek tomu si myslím, že kde sa takéto stromy museli vyrúbať alebo odstrániť, tak sa začali sadiť iné stromy alebo kríky, alebo proste také, ktoré by nenarušili tým koreňovým systémom tie domy, respektíve dávali sa ďalej od tých blokov, od tých domov, aby teda toto riešenie bolo. Ružomberok má velikánsku, takú by som povedal, výhodu, že je medzi vrchmi, medzi krásnymi vrchmi. Aj keď tam tej zelene toľko nie, koľko by sa žiadalo, tak človek má dojem, vidí vzadu Chodské vrchy, naľavo Veľkú Fatru, časť nízkych Tatier, tak ten deficit tej zelene ten človek nemá. Ale keď sa bližšie pozrieme, také sídlisko Roveň, alebo neviem, Baničné, alebo najnovšie Kľačno, tak tam tej zelene je málo. A čo by som chcel k tej zeleni povedať? Tá zeleň nemá byť len nejakých pár stromčekov vysadených v jednom rade, ako na vojne, keď nastúpia vojaci. Má to byť rozptýlená zeleň, kde majú byť hľúčiky malých stromčekov, trávnik, väčšie stromy. Aby si tam človek nepripadal, že sme v nejakom umelom parku, kde sme len tie stromčeky vysadili, aby tam proste nejaké boli. A bojím sa do budúcnosti, keď to takto bude, že tie naše mestá budú naozaj umelé a že tam budeme vyzerať, ako že všetko máme presne vystrihnuté a musia byť všetky rovnaké stromčeky. Ružomberok má dobrú polohu, ale deficit v zelení má a kde sa dá, kdekoľvek urobme miesto zelení a potlačme ten betón, alebo asfalt, alebo chodník, kde by mohol byť nejaký kockami vyložený. Nech sú tam proste nejaké tie tvárnice, pomedzi ktoré môže rásť trávička. No, pri hodnotení zelene a zelených ploch v meste musíme vychádzať z toho, že nie všetky zelené plochy patria mestu, ale že je tu veľké množstvo zelených ploch, ktoré patria do súkromného vlastníctva, no a na ktoré ako mesto nemá dopad. Ale to už prenechávam na povedomie každého dotknutého občana, že ako sa stará o zeleň na svojom súkromnom pozemku, tak aby to mesto bolo estetické a pri výbere drevín alebo krovín, ktoré na svojom súkromnom pozemku pestuje, tak mal by sa klásť dôraz na to, a to ale všeobecne, aby sa teda nevysádzali alergény alebo nejaké invazívne rastliny, ktoré v podstate by napáchali viacej škody ako osohu. Tých parkov je relatívne oproti druhým mestám dosť, ale treba pozerať nielen na kvantitu, ale aj kvalitu. Že či stromy, ktoré tam boli vysadené v určitom období, boli vysadené naraz, navždy, a či boli druhové vhodné, či majú dobrý zdravotný stav,
Lebo keď sa tak zoberie, tak keď si začneme rátať, že koľko je tu na meste tých hlavých smrekov, sú nie moc výhodné, pretože sú to stálo zelené ihličnaté stromy, ktoré majú výmenu asimilačných orgánov pomenšiu ako listnáče a dochádza k upchávaniu prieduchov, čiže tu by sa mali preferovať v Ružomberku listnaté stromy, aj keď je s ním väčší problém s obkladaním listov a tak ďalej. A potom sme zase rozprávali, že máme koľko v zastúpení bries, ktoré sú alergické, koľko máme tu na dokonca vrb a topolov, sa nájdú ešte celé rady, dajme to po prierevúci, ktoré majú síce výhodu, lebo sú tiež pomerne odolné voči exhalátom, ale sú krehké, breza, alergény, silný, čiže keď sa takto všetko podpisuje, tak zase až tej zelene tak v tom meste nebude až tak veľa. Druhá vec je, sú v takom zdravotnom stave, ako sú. Veková štruktúra tiež nie je moc výhodná, pretože tie stromy sú vysadené v určitom období a dochádzajú do štádiu, kedy ich treba naraz obnovovať. A to nie je moc výhodné. Naraz to rozvrstvenie vekov by tam tiež malo byť. Viete, že v meste sú plochy, ktoré riešime dnes, najmä Klačno, čo sa týka zelene. Je to jeden veľký problém. Veľký problém kvôli podložiu, veľký problém kvôli dodaniu zelene. My neustále riešime problematiku s dodávateľom, pretože ten projekt vzhľadom na to, že sa jedná o živé organizmy, stromy, tak nie je veľmi jednoduchý. No a my aj napriek tomu, že sme v tých lehotách v rámci zákona, musíme riešiť už aj škodcov tých stromov, musíme riešiť správanie sa ľudí, pretože venčenie psov okolo mladých stromov nie je to najlepšie pre tie stromčeky a tak ďalej. Momentálne riešime zatrávnenie tých plôch a tak ďalej. To znamená, že to sú také tie fakty, ktoré hovoria o tom, že mesto sa stará o tú zeleň a postupne sa snaží rozvíjať, samozrejme v zmysle schváleného rozpočtu a v zmysle možností finančných, ktoré to mesto má, pretože jednak vysadenie tých stromov, ale potom následná starostlivosť, to stojí peniaze, logicky. Treba vysoké stromy do mesta treba, a nie len do Ružomberka, ale hoci kde inde do mesta, kvôli tej funkčnosti. Pretože nie je strom za to, že je pekný a kvitne pekne, alebo má zelenú farbu a pôsobí len tak utišujúco. Samozrejme, že to je veľmi dôležitá tiež funkcia, ale hlavne je tam tá funkcia, ktorá je na vytváranie tej mikroklímy, vlhkosti, prúdenia vzduchu a prašnosť, hlučnosť. Tu na také veci nemáme doriešené. Nešťastne, keď sme rozprávali, že doprava je tu na cez mesto, časť mesta je obmedzená s tým. V tých emisiách, ktoré sa dostanú do ovzdušia, sa nachádza veľké množstvo siričitanov, dusičnanov, je tam ozón, sú tam ťažké kovy a tieto všetky poškodzujú výstelku prieduškového stromu. Táto výstelka sa poškodzuje sa riasinkový epitel, následne dochádza k poškodeniu plúcnych mechúrikov, ktoré sa trhajú, vznikajú také veľké dutiny v plúcach a zmenšuje sa vlastne plocha na výmenu kyslíka. A tým pádom človek sa cíti horšie, sa mu horšie dýcha, poškodzuje sa funkcia plúc a poškodzuje sa potom neskôr vlastne aj ten parenchym a vznikajú ťažké plúcne ochorenia. A pozorujeme to aj na našich pacientoch, že pacientov nám pribúda, že prichádzajú pacienti už s ťažkými formami chronickej obštrukčnej choroby plúc, takedy neskoro zistené inými plúcnymi ochoreniami. Je tu vysoký výskyt v porovnaní s ostatnými mestami, nielen chronickej obštrukčnej choroby plúc, bronchiálnej astmy, veľký výskyt zápalov plúc a zvyšujú sa aj nádorové ochorenia. V Ružomberku sme vlastne založili občianske združenie Tvorivý rozvoj. Je to vlastne občianske združenie, v ktorom sú občania, ktorí sa snažia trošku zaktivizovať ľudí, aby sa vlastne sami podielali na zlepšovaní životného prostredia v našom meste. Jeden z projektov, ktorý sme sa rozhodli vlastne rozvíjať v našom meste, je aj participatívny rozpočet.
ktorého úlohou je poskytnúť občanom vlastne príležitosť zadefinovať určitú čiastku vlastne mestského rozpočtu v zmysle, že na aké aktivity, projekty alebo oblasti pôjde. A dôležité je, že je to vlastne aktivita z dola smerom od občanov, ktorí by vlastne týmto mechanizmom mohli zlepšovať priamo životné prostredie v našom meste. Máme ďalšie veľké sídliská, ako je Baničné alebo Roveň, kde aj na Rovni sa aj tento rok na Bystrickej ulici, na Bystrickej ceste, vysadili niektoré stromy, aby uzatvárali takú tú kvázi, poviem, zelenú bariéru od hlavnej cesty, od Bystrickej cesty, ale sú aj vnútrobloky. A práve na tieto vnútrobloky momentálne pripravujeme štúdie, že akým spôsobom sa jednotlivé vnútrobloky dajú riešiť. Riešime to na základe informácií poslancov z jednotlivých obvodov. Konkrétne na Rovni sú dve také veľké plochy, ktoré máme v pláne realizovať, a to je celá tá plocha okolo Partizánskej matky, lebo to je taká veľká zelená plocha, a druhá taká veľká plocha na Rovni je vnútroblok pri Záder. Tam sú možnosti urobiť z toho park. To znamená, že by tam jedného pekného dňa bol veľký zelený park. Druhá požiadavka, najmä od občanov, je urobiť tam takú polyfunkciu, teda aj časť zelene, ale hlavne časť nejakého hryska. Viete, teraz je takým, poviem, trendom, že všade do sídlisk, lebo sa predpokladá, že sú tam mladí ľudia s malými deťmi, sa snažíme umiestňovať rôzne detské ihriska, preliesky, pieskoviska a tak ďalej, a tým pádom utvoriť tam nejakú takú zónu, poviem, relaxačnú, oddychovú. Ale na druhej strane aj jedno, aj druhé sídlisko, ktoré som spomínal, sú sídliská, ktoré už sú staršie. To znamená, že tam výskyt tých malých detí, teda poviem tých, ktorí by si vedeli užiť preliesky a pieskoviská, je menej. A tie väčšie deti už sú športové, alebo tie väčšie deti chcú práve také nejaké športové aktivity. Takže tam je taká dilema a potrebujem názor jednak hlavného architekta, jednak jeho ľudí, ktorí to kreslia, aby tam nakreslili niečo zmysluplné, aby tam bola teda zeleň v každom prípade, no ale aj teda nejaké tie športové aktivity alebo nejaké hryska. V tomto si myslím, že je veľmi dobré, že vznikajú rôzne občianske združenia, ako napríklad Tvorivý rozvoj, ktorí nám chcú pomôcť v tom hľadať nápady, inšpirácie, námety, ktoré by riešili jednotlivé zelené plochy, či už formou participatívneho rozpočtu, do ktorého by sa to teda nejakým spôsobom vedelo zmestiť, alebo aj tým, že tí ľudia alebo ich prívrženci žijú v tom meste a vedia tie také konkrétne požiadavky, potreby tých ľudí z jednotlivých sídlisk. Takže v tomto ja som veľmi rád, že takáto iniciatíva tu je, a s týmito mladými ľuďmi sa veľmi rád rozprávam a veľmi rád počúvam teda ich námety na riešenia, ktoré tam sú. Jednou z aktivít vlastne Zeleného mesta je aj konkrétne mapovanie jednotlivých zón v rámci mesta Ružomberok, či už jeho centra alebo vlastne mestských častí alebo sídlisk, kde by sme vlastne vedeli nejakým spôsobom prevádzať či už výsadbu alebo nejaké úpravy terénne. Samozrejme táto aktivita úzko súvisí aj s verejným, alebo teda s územným plánovaním, pričom sa snažíme, aby mala aj verejnosť prístup k vlastne formovaniu územného plánovania. Veľké možnosti sa v súčasnosti otvárajú na takých pozemkoch alebo takých parcelách, ako je bývalý závod Solo alebo iné časti vlastne v rámci centra, ktoré vlastní mesto alebo ich sa snaží získať, a bolo by fajn, keby vlastne ako aj táto tu plocha za nami bola vlastne na základe podnetov od občanov zveladená, nejakým spôsobom formovaná tak, aby bola ku prospechu čo najväčšieho počtu obyvateľov. Že reálne treba
spraviť nejaké verejné zvažovanie, kde sa občanov opýtame, akým spôsobom by chceli využívať takéto priestory, čo by si predstavovali a jednoducho, aby ten úrad mestského architekta spolupracoval v podstate s občanmi pri navrhovaní ďalších zelených miest a zón v rámci mesta Ružomberok. Ten územný plán zóny, ktorý by sa mal robiť na budúci rok a je v rozpočte mesta, bude samozrejme pripomienkovaný a tam budú môcť aj občania svoje návrhy, ako som už spomenul, a požiadavky zaniesť, ktoré potom budú vyhodnotené a budú aj podľa toho zohľadnené v tomto územnom pláne zóny. Ten dokument starostlivosti o zelenie je prístupný u nás na úrade, kedykoľvek si ho môže prísť niekto k nám pozrieť, každý záujemca, a je aj zverejnený na webovej stránke mesta, takže je prístupný širokej verejnosti, ktorá z toho môže ako skutočne vidieť, že kladieme veľký dôraz na zelenie v meste.